Bratia a sestry, drahí manželia, milí priatelia. V predchádzajúcich dňoch som v televízii zachytil reklamu na vitamíny a vitamínové doplnky, ktoré v zľave ponúka istá sieť lekární. Vysoko aktuálna téma. Mesiac február je posledný zimný mesiac a tak vitamíny padnú vhod. Myslím, že s podobnými reklamami sa v nasledujúcom období budeme stretávať častejšie. Pondelkom 12. februára začína pre nás grécko-katolíkov svätá Štyriciatnica, Veľký pôst. Pre rímskokatolíkov Veľký pôst začína 14. februára popolcovou stredou. Vstupujeme do obdobia, na ktorého konci budeme oslavovať víťazstvo života nad smrťou, Ježišovo zmrtvých stanie. Zároveň prvý týždeň Veľkého pôstu je pre nás na Slovensku aj Národným týždňom manželstva. Jeho motom sú vitamíny pre vzťah. Pozývam všetkých manželov, aby počas Národného týždňa manželstva hľadali, čo je vitamínom pre ich vzťah, čo mu môže byť posilou pre ich manželstvo, čo mu môže dodať novú energiu, novú posilu. Môže to byť láskyplné objatie, dobre strávený spoločný čas. Môže to byť spoločná modlitba, drobný darček, malý skutok lásky. Výhodou týchto vitamínov pre vzťah je skutočnosť, že sa nimi nedá predávkovať, pretože lásky nikdy nie je dosť. Rada pre rodinu Košickej eparchie pripravila pre vás v spolupráci s ochotnými manželmi niekoľko krátkych videí, ktorí vás manželia budú inšpirovať, čo môže byť takým vitamínom pre váš vzťah. Budeme ich zverejňovať jednak v médiách a jednak aj na sociálnych sieťach. Okrem toho pre tých, ktorí sa zaregistrujú na našej webovej stránke Národného týždňa manželstva v Košiciach, sú pripravené povzbudenia, ktorých budú vítať každý deň v ich mailovej schránke. Vás, ktorí si budete chcieť urobiť výlet a spojiť ho s duchovným programom, pozývame v sobotu 17. februára na pútnické miesto Litmanova, kde pre nás dopoludnia o 10. bude sláviť svätú liturgiu vladyka Marián Andrej Pacák, emeritný biskup z Toronta v Kanade, po ktorej sa presunieme na nedaleký svah, kde pre naše deti, ale aj pre nás doprajeme, ak nám to umožní počasie, sánkovačku, po prípade sáčkovačku. Prajem mojej manželke, ale aj sám sebe a všetkým manželom, aby sme počas Národného týždňa manželstva 2024 načerpali dostatočnú zásobu vitamínov. Aby naše manželstvá boli reklamou na sviatostné manželstvo, na jeho nekonečnú hodnotu. Zo srdca všetkých vás pozývam k prežívaniu Národného týždňa manželstva 2024 v dňoch 12. až 18. februára. Wow.